Mám jednu nohu dlouhou. Vítajte na Butči. V našom pitstope. V našom pedoku. Rubáška. Tadá! Navrhujem, aby sme tu v Butči na benzínke išli teraz umývať okná. Za 50 centimetrov. Ja som Baltazar. Neviem, či sa ty vieš, ku komu ideme, Milanko? Neviem. Baba sa volá Michala, jej bratia sú skinheadi. Páni a dámy, toto býval Milan Lieskovský. Dobrý večer. Dobrý večer. Môžeme sa prezrieť? Nevadí vám, že sa prezliekame na Troch kráľov, teta? Nie, nevadí. Dobre, ideme do... Aj vám zavinčujeme. Všetko dobré v novom roku. Aj my vám. Ďakujeme. Veľa zdravíčka. No, aj vám takisto. Profilová fotka. Čisté uši. Až čisté uši, tak ako DJ Kokos by si mal mať. Čisté uši, čisté uši. Pôjde. Myslím, že by mohol byť aj čiernejší. Stay black, bracho, stay black. Stay black, bracho. Ja som Baltazar. Au, som sa zasmiel. Ja som Melíšek. Melíško. Počkaj, a ja... Zase, ty bubny. Ja nemáš cibulu. Ne, ona nemá cibulu. Celý ide, kríky strihám. Keby sme sa náhodou niečo zle stalo teraz v kostýmoch, tak kým nás rozstrihajú a prídu k pečenie alebo k slezine. Kámo, hlavne kým nás rozlíšia. Toto je, Ja som jasný. Joru černého operujú prvého. Ja som Baltazar. Spoločnosť je... Tu je Aby náhodou nebolo, medic z išiel druhý. Ugandy, Išiel druhý, medic z Ugandy. Baon Kvene. Dobrý deň. Pekne Ja som to videl. Prišli sme k vám, traja králi, priviedla nás jasná star. Ja som Gašpar. Ja Melichar. Ja som Baltazar. Želáme vám zdravia, šťastia, z Fanrádia, aspoň chvíľok veselých pár. To je Gašpar, ja Melichar. Ja som Baltazar. Želám vám všetko dobré, priniesli sme vzácne dary. Chceme vidieť šťastnú tvár. Ja som Gašpar, tu Melichar. Ja som Baltazar. Čau. Tak poďte na pod rozdať. Nie, jeho by som nebol. Super, som No rada. poď najprv Černoch. Julius Je to neuveriteľné. Julius Meinl vydal vlastné CD-čko, to tam má priložené. Jej! Ty hráš na becheru? Ja olivový olej. Ďakujem. Forman, čo tam čítam. Ja krásne hodinky, Dolce & Gabbana. Wow. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli ako budúce, že ste merali až sem do Bystrice. Výborne nám to išlo. Aj mám pre vás pohostenie pre pánov kráľov, takže... Černoch nie je. On bez slova, celú bez slova. Takže... Pojďte si k stolu, ktorý máme nášho šéf-kuchára Maťa, ktorý vám Čaute, prištal. tak no, skúsme sa. Kľudne si zložte, bundy si ho dám. Ďakujem veľmi pekne, bundy, super. Tie hodinky ti až závidím, lebo sú veľmi dobré. Naozaj, no, som zvedavá. Ty ako CDčky. Aj podpis mám? Dáme, no. Papajte pekne. Papáme. Ja som skôr naučiť. Pôjde na web, všetko. No. Ježiš, krásne. Teba nevidno v To je ako vecné. A ja, že prečo Černoch Milan? A ja, no tak toto bude taká kuleha. No vidíš. A ty Černoch. Tak čauko. Humor musí byť, hej. Čauko, kakauko. Aj keby chleba nebol.
videla, že nevieš plávať. Ja viem plávať. Jaj, Ale- tak. Že vraj. Máte bicykel Že vraj. doma? Na zdravie. Vodný? Ja by som ho zamknul. Vodný myslíš? No tak to je úplne na teba šité, počúvaj. To je super. Výška, Ja všetko. zajtra v tom idem do roboty. Nie, Gašpar, Melika a Baltazar. Adidas. Baltaká. Baltaká. Vieš, čo Tri prúdy znamená by mali Adidas? držať spolu. All day I dream about sex. Ne. Tak ako? Ale Deutschen Idioten denken an Sex. A vieš, čo znamená Puma? Papa und Mama auch. No, takže už zase sa tým. Milan. Ja stojím. Tak ako, ale dobre, no. Pomáha to, hej? Celkom to hrá. Pomáha. Ja preto mi všetci píšu, že by to tak dobre. Počuj. Jak náš má farát, no? No, Môžne? no, tak ale... No, raz som išiel... Gospelová družina Milana Jesovské. Raz som išiel, ja každý štvrtok hrám futbal. Zase pohľadem, dobre? Išiel som z futbalu domov a stojím o jednej v noci pred výťahom a zrazu počujem, že niekto ide. A sused, mladý chalan, s ktorým sme hokej hrávali na ihrisko, tak, ale videl som, že sa nejako motá. Tak teraz som stál s tačkou z futbalu, hlava dole, tak som pozrel na neho a on sa tu, že... Teda, že čo sa deje a výťah ako bol na ceste. A zrazu on, že máš skúsky plávať. A ja to čo? Prišiel výťah. Svieže pekno zrehávať sa. Prišiel výťah, tak som mu ruče otvoril a on sa... Z 0 na 7, tak ako vy. Trvá cesta 32 sekúnd. Wow. A on sa stále ukechtal a asi na 4. poschodí Milan Jeskovský. Ja nič neviem, no. Mám sa dobre dík. Kde bol doteraz Milan Jeskovský? A on mi hovorí, že to ty tam jako nejako to tam jako dávaš. A ja mu hovorím, vieš čo, chcem vás. Stretli sme sa za 2 mesiace a on že čau, je bol triezvy.